Bol to veľmi pekný zápas z obidvoch strán, veľmi agresívny. Bolo to veľmi čudné pre nás ako pre trénerov, keďže najprv sme hrali dobrý útok, potom zlú obranu a potom naopak v druhej štvrtine. Cez polčas sme si povedali niečo o tej agresívnej obrane Košíc, takže sme vedeli, že v útoku musíme hrať viac trpezlivejšie a musíme si dať viac prihrávok, aby sme a tým sme vlastne dávali viac košov. Aj keď sme mali veľmi malý náskok, tak stále sme kontrolovali zápas. Chcem pogratulovať aj domácemu tímu, ktorý hraje veľmi, veľmi inteligentne, veľmi múdro, aj keď je to tým s nízkym rozpočtom a hlavne myslím, že je to hlavná zásluha trénera, takže gratulujem aj jemu.